Buffett's Creative Production má vlastný server na realizovanie priamych prenosov. A čo to vlastne znamená? Určite ste sa pokúsili zverejniť video na YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, kde ste použili autorskú hudbu. A čo to vlastne spôsobilo? Spôsobilo to, že vám nejakým spôsobom buď obmedzilo to video, alebo ho zablokovalo. Pred rokom sme sa pokúsili zverejniť jeden live prenos na TikToku, na skúšku, čo to spraví. A spravilo to to, že nás zablokovali na 30 dní. S nami takéto komplikácie nemusíte vôbec zažiť. S našim serverom vieme realizovať priame prenosy športových, kultúrnych a iných podujatí, kde je použitá autorská hudba a nemá to žiaden vplyv na to, aby live prenos bol verejne prístupný, ako aj jeho záznam. Ak chceš, aby sme ti to v tomto pomohli, kontaktuj nás.